Súčasná vláda pripravuje zmluvu o vybudovaní amerických vojenských základní na letiskách v Sliači a v Kuchyni. Zatiaľ čo médiá na Slovensku zahlcujú ľudí len témami o covide, Američania si tu potichu pripravujú pôdu pre rozmiestnenie svojich bombardérov a rakiet namierených na východ. Ministri Naď a Korčok chcú za 110 miliónov eur doslova zapredať Slovensko na 10 ročia armáde Spojených štátov amerických pre účely ich vojenského ťaženia proti Ruskej federácii. Agresívna retorika ministra Naďa tak získava pre Slovensko celkom jasné a nebezpečné kontúry. Slovákom nadáva do opíc, zatiaľ čo Američanov nazýva bratmi. O čo vlastne ide v tejto dohode? Ide o vzdanie sa našej suverenity a autonómie. Naše ozbrojené sily de facto stratia kontrolu nad strategicky dôležitým územím Slovenska. Podľa predloženého návrhu zmluvy má dať Slovenská republika k dispozícii americkej armáde nielen priestory letísk, ale aj mimo ní. Slovensko nebude mať právo kontrolovať osoby prichádzajúce z USA, takže nebudeme vedieť, koho k nám pošlú a čo tu budú robiť. Rovnako nebudeme vedieť ani to, čo tu budú skladovať, pretože naši vojaci už nebudú môcť bez súhlasu Američanov vstúpiť do amerických priestorov a skladov zbraní. Američania budú môcť slovenským vojakom kedykoľvek doslova zabuchnúť dvere pred nosom. Na amerických vojakov žijúcich na základniach či mimo nich sa dokonca nemajú vzťahovať ani slovenské zákony. Predstavte si, že vám znásilnia ženu, dceru, zbijú syna alebo otca, alebo nedaj Bože, že autom zrazia dôchodcu na prechode. Spravodlivosti sa nedovoláte, pretože slovenská polícia a súdy nebudú mať na nich žiadny dosah. Američania budú na Slovensku jednoducho nedotknuteľní. Ako generál toto odmietam a nikdy s tým nebudem súhlasiť. Za 40 rokov svojej profesionálnej kariéry som ešte nezažil vládu, ktorá by takto zradila slovenské záujmy a takto otvorene ohrozovala bezpečnosť svojich vlastných občanov. Zmluva o vytvorení amerických základní na Slovensku má byť uzatvorená na minimálne 10 rokov. V dohode je však celkom jasne napísané, že Američania budú môcť naše strategické objekty okupovať tak dlho, ako budú chcieť, teda aj keď táto zmluva prestane platiť. Podľa nej by tu americké vojska mohli zostať už navždy. Nevzdávajme sa našej slobody, našej suverenity a nášho územia. Nedovolme tejto vláde, Naďovi a Korčokovi, urobiť zo Slovenska len ďalšiu hráčku v rukách Pentagonu ich ťažení proti Rusku. Nenechajme sa zatiahnuť do amerických konfliktov a vojen, ktoré rozpútavajú po celom svete. Hovoríme jasne nie americkým tankom, raketám a bombardérom v Slovenskej republike. Vyzývame vládu s ohľadom na bezpečnosť a suverenitu Slovenska. Odmietnite túto zmluvu s Američanmi. Na Slovensku potrebujeme nemocnice, nie americké základy.